Pre Boha svätého Ježiši Kriste, rýchlo mi povedz, čo sa píše v tom liste. Keď vidím tvoju tvár, jak zrazu ochladla, však keď si to čítala, si skoro odpadla. Tak hovor dobre, tak hovor, už dosť bolo divadla. Tá najhoršia verzia práve ma napadla. Tak hovor, srdce mi na chvíľu prestalo búchať. Prosím ťa, hovor, že nedošlo k najhoršiemu, môžem len dúfať. No tak hovor, no tak hovor, no tak hovor. Pozrieš sa na mňa so slzou na líci, celá sa roztrasieš, tvoja tvár zbledla. List držíš naďalej vo svojej pravici, v tom dlaň sa otvorí list, padá vedľa teba, ako dáš z neba. Ja dvíham ho so strachom, aký som nepoznal, a začínam čítať. Už chápem, že na to, čo stojí v ňom písané, nemá zmysel sa pýtať. Prídu si pre nás dvoch najbližšiu nedeľu, tak už to vieme. Nikoho netrápi, že aspoň deň navyše obaja chceme. Prídu si pre nás dvoch a už viac nebudú spoločné sviatky. Kto by bol povedal, že náš čas spoločný bude tak krátky? Prikročím ku tebe a chytím ťa za ruku, neboj sa, drahá. Ak by si chcela ujsť spolu do bezpečia, to je márna snaha. Vieš presne ako ja, že oni nás nájdu všade, aj na kraji sveta. Rozhodujúce na celom liste je jeho posledná veta. A tá znie na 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 na. A tá znie na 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 na. A tá znie na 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 na. Na na na